Takže sme vo Verone a ideme našich starých rodičov navštíviť a kúpiť im kytice a držte nám palce. Reč, ticho! Čo to svetá v okne tom? To východ je a júlia je slnko. Len vystup, slnko. Zabím stivú lunu, čo spliedla dávnu svoj chora závisťou. Že ty jej kňažka krásou presvetíš ju. Neslúž jej viacej, ak je závislivá. Chorobne sive je jej kňazské rúcho. Dnes iba bláznil si ho. Preč s ním? Veď to je moja pani, moja láska. Anička, ľúbim ťa, poď dole. Ľúbim ťa, veľmi sa ťa ľúbim. A ja teba. Idem za tebou, môžem? Môžeš. To bolo niečo neopisateľné. Som normálne kype láskou, keď som videl, že aj ona mňa ľúbi, jak ľúbim ja ju. A tento potlesk mi strašne pripomínal spečatenie mojej lásky. Tak kytice už máme. Sú asi najkrajšie kytice, ktoré sme kedy videli. A ideme ich dať starým rodičom. Tak. Ahojte. Ahoj. No čo je nového u nás doma? Ale vieš čo, pršalo. Áno? Aj morky z bochy. A s Viktorkou, vieš čo, s Viktorkou sme išli volačo rýchlo kúpiť do obchodu. Pozdravujeme doma, aj vás, aj Donej, maminu, všetkých vás pozdravujeme doma a veľmi nám chýbate. Teda to je komu? Starka, my by sme sa vám chceli poďakovať za to, že ste nás vychovali, že ste sa o nás starali. A že aj napriek tomu, akí sú naši rodičia, ste sa nás nevzdali a že ste si nás adoptovali. Máme vás veľmi radi. A veľmi vás ľúbime. Ďakujeme. Veľmi pekne ďakujeme. Aj my vás. Ste naši anjeli. Nedala by som vás veľmi šťastné. Ďakujem. Veľce som dojata a veľce som prekvapená. Veľce sa teším, že zvali, že sú tu pri nás. Že troška aspoň na chvíľočku si môžeme užiť spoločne toho všetkého. Som veľmi rada, že môžeme tu byť zo 7. neba, tu vo Verone, pretože kebyže to máme sami platiť, tak na to by sme vôbec nemali. Aby sme sa sem mohli dostať. Strašne som rád. Najradšej v živote.